Motoristi, ktorí prechádzali začiatkom marca cez kruhový objazd medzi ulicami Sládkovičova a Svetoplúkova, museli pri prejazde zvýšiť opatrnosť. Každý z nás šoférov určite zaregistroval staronové jamy v tomto mieste. Nie je to žiaľ nový stav. Tento objazd robí mestu a vodičom problémy už dlhé roky. Je škoda, že finančné možnosti doteraz nedovolili komplexnú renováciu, ale len čiastočné opravy, ktoré samozrejme vydržia iba určitý čas. Väčšina z nás, ktorí sme stretli týchto pracovníkov, sa potešila, že konečne budeme jazdiť kvalitnejšie. Najväčšiu zjam sa podarilo opraviť priamo v tento deň a k zvyšným sa mali vrátiť pracovníci už o pár dní. Z novej záplaty sa však nikto netešil dlho. Netrvalo žiaľ ani jeden deň a záplata vyzerala takto. 10. Na 10.3. boli vykonávané práce opravné na okružnej križovatky na ulici Svetoplukov a pri obchodnom centre Lidl. Tieto práce vykonávala dodavateľská firma Regionálna správa a udržba ciest Nitra. Avšak už po 24 hodinách sú zjavné nedostatky na tomto diele. Keďže spôsob, ktorý spoločnosť pri oprave zvolila, nebol dostačujúci, rozhodli sa použiť inú technológiu, ktorá snáď tentokrát vydrží dlhšie. Tento úsek je však na veľmi komplikovanom, respektíve frekventovanom mieste a je namáhaný prechádzajúcimi autami. Podľa našich informácií z mestskej radnice by ale malo dôjsť ku kompletnej asfaltácii samotného kruhového objazdu. V súvislosti s týmito opravami je však dôležité upozorniť na jednu zásadnú vec. Takto bezohľadne prechádzalo množstvo vodičov do protismeru a riskovalo, že spôsobí dopravnú nehodu. Aj preto apelujeme na vodičov, aby v budúcnosti v takýchto prípadoch dodržiavali dopravné značenie a samozrejme logické myslenie.